Chceli by sme hovoriť hlavne o digitálnej fabrikácii a teda o tej platforme, ktorú sa v Bratislave snažíme rozbehnúť. Čo je digitálna fabrikácia? Keby sme to chceli povedať veľmi jednoducho, tak je to zhmotňovanie nápadov, takých virtuálnych nápadov prostredníctvom strojov, ktoré sú ovládané počítačom. A ako vidíte teda, no... A napríklad 3D tlačiareň, CNCčko, laser, to sú napríklad také príklady strojov, na ktorých sa tieto veci vyrábajú. Hej, a myslím si, že keď budú mať ľudia dostupné tieto 3D tlačiarne vo svojich lokálnych mestách, alebo vôbec bude ich viacej, tak môže to mať nejaký pozitívny impact viac menej na to, čo sa deje v meste a môže to nejak zlepšiť environment v meste a môže pomôcť vlastne vyrábať jednotlivé nápady. A ja môžem hovoriť teda, OK, sa zamenilo. Tento nápad akože vznikol na MIT už v 2001 a aktuálne na svete existuje viac než 400 fablabov, ale na Slovensku žiaľ nie je ešte aktuálne ani jeden. Tak preto by sme chceli začať riešiť, že prečo tieto nápady fungujú viac menej v tých rozvojových krajinách ako v Etiópii, v Afganistane, kde sa vlastne tie nápady veľmi ujali. A chceme akože podporiť prostredníctvom týchto priestorov nejaký peer knowledge okolo tých jednotlivých veci vôbec, aby sa ľudia vedeli učiť sami od seba a vedeli narábať s tými tlačiarňami, učili sa modelovať a vyrábať svoje veci, čo by chceli a tak. Ďalším príkladom, keď sme tam videli tých Afričanov, tak ďalším príkladom môže byť Barcelona. Je to tam úplne o niečom inom. Je to príklad mesta, ktoré si digitálnu fabrikáciu zobralo za jednu zo svojich strategických priorít. V súčasnosti tam existuje viac ako 30 takýchto miest. Mesto podporuje ich vznik a napríklad sa tam uskutočnila aj konferencia FAB10 tento rok. Hej, a vlastne, ako som spomínal, tak vlastne ten koncept je starý už cez 13 rokov a v Bratislave teda žiaden ten fablab neexistuje, ale minulého roka sme začali takú nejakú menšiu iniciatívu okolo toho, kdež vlastne tohto roka budeme otvárať nejaký prvý fyzický priestor v novembri a potom v Bratislave ešte pribudnú neskôr ďalšie. A čo nám vlastne chýba, prečo asi nie sú, je, že chýba tu nejaký ten movement ľudí, ktorí to ako tak nejak tvorili vôbec. Čiže, aby som to ešte upresnila, Fablava ako iniciatíva je hlavne o tej spolupráci. Nie je to o priestore, ale je to o tom, že chceme prepájať ľudí, ktorí sa touto témou zaoberajú alebo ktorí robia kreatívne veci, ale chýba im nejakým spôsobom prepojenie na ostatné disciplíny. A preto si myslíme, že keď máme teraz tú našu iniciatívu, ktorá už nie extra dlho neexistuje, tak funguje pol roka, mali sme za sebou nejaké workshopy, v lete sme mali nejaké akcie meetupy, kde už aj z barcelonského Fablabu nám prišiel chalan prezentovať, mali sme nejaké workshopy v rámci Design Geeku a to vlastne povieme nejak ďalej. Táto mapa z roku 2012 vypracovala ju architektka Milota Sidorova a aj toto je jedna z vecí, ktoré nás inšpirujú a vizualizujú to, že tu v Bratislave sa toho deje strašne veľa. Je tu veľa iniciatív, ktoré majú rôzne záujmy, ale máme pocit, že sa to všetko deje veľmi oddelene. Hej, preto vlastne aktuálna Fablava vlastne nejakým spojením týchto iniciatív, čo vlastne je Craft.sk, kde je vlastne zdroj kód dizajnu, potom Progressbar a ResearchArch a Tvarov, ktorí sa vlastne tiež starajú nejakú fabrikáciu vôbec. A myslíme si, že toto je vlastne takým tým príkladom, kedy vlastne sme sa spojili a sme začali organizovať nejaké vôbec veci a sme dali nejaké kontakty na kopu a začali sme riešiť. A toto je mapa Bratislavy, to je iba ilustračný obrázok. Ukazujeme ho preto, lebo to je jedna z vecí, ktorú by sme na portáli Fablava.sk, čo je naša web stránka, chceli rozbehnúť. Chceli by sme vizualizovať všetky produkčné siete v Bratislave, čo sa kde dá vyrábať, kto má aký stroj. A chcem vlastne tým zdôrazniť, že neviažeme si nejaké to fyzické miesto, sme vlastne nejaké virtuálne združenie a tak nejako sme vlastne ľudia, ktorí poznajú tých ďalších ľudí a snažia sa ich nejak dokopy dať, ktorí nevedia nejaký horizont a máme tu v Bratislave ľudí, čo majú kopec ateliérov, ale väčšinou nejakou jednou prácou sa ich končí a potom je problém, keď chcú dať si vypracovať niektoré konkrétne veci, tak je to problém pre nich realizovať. A je to teda hlavne o tom know-how, je to o tom, že chceme organizovať akcie, na ktorých sa budeme učiť jeden od druhého, je to o peer knowledge, je to o tom, že prídem na workshop a nie je to len pasívna úloha účastníka, ktorý sa niečo naučí, ale odovzdám aj ja niečo tým druhým. Hej, toto vlastne je záver z prvého workshopu, čo bol v rámci Bratislava Design Week, organizoval ho Matej Korytár v rámci Pavlovy z Tvarovu a tam si vlastne ľudia mohli oskenovať svoju tvár a potom toto je viac menej vlastne takový vlastný tvár, čo bol vlastne ventilka na bicyklový ventil na bicykle. A toto je obrazok z skupiny, ktorú sme prizvali na druhý workshop, ktorý sa minulý týždeň uskutočnil. Je to tzv. Kolektív Printedness z Brna. Sú to traja chalani, ktorí sa rozhodli vyrábať takéto vtáčie krmítka a umiestňujú ich v meste. Respektíve je to
open sourceový projekt, ktorý sme sa snažili rozšíriť aj v Bratislave. Tuto vidíte 10 hniezd, ktoré nám chalani priniesli a ktoré sme symbolicky rozšírili do 10 prevádzok. Jedno z nich je na streche, respektíve pod pyramidou, ktorých ste tu videli pred chvíľočkou. A to je tiež také symbolické prepájanie týchto projektov, ktoré existujú, ale nespolupracujú. Hej, a vlastne to je ten fungujúci koncept, vlastne my tu zavesili tvoje svoje hniezdo na internetovú knižnicu týchto modelov a ktokoľvek si vlastne môže stiahnuť a vyrobiť týchto hniezd, kde asi sú stovky na taký mape zaregistrované, každý tam vlastne môže pridávať. Toto je záber z tej prednášky, ktorú Matej spomenul, to je Ronald Postma, ktorý pôsobí v Barcelone a prišiel nám povedať o tom, čo sa tam deje viac znútra. Hej, a čo ešte môžem spomenúť, tak za tou reálnou iniciatívou založiť Mapa Bratislave sú akorát memorandisty pre mesto Bratislava, francúzsky inštitút CVT a FIT-STEU, kde to vlastne budú vytvorený prvý fyzický priestor a tie stroje pomaly budú prichádzať, takže budeme radi organizovať nejaké workshopy. A Matej, ešte keď sme pripravovali túto prezentáciu, povedal taký výraz, že o čo nám ide, sme sa snažili definovať 2 slovami a povedal, že nám ide o redistribúciu myšlienok. Čiže možno by si to mohol vysvetliť. Ešte na to napadol taký koncept, že vlastne v hľadisku medzi vami kopec sedia ľudia, ktorí sú viac menej kreatívci, ale navzájom sa nejak nepoznáte a určite veríme, že by jeden druhý vedeli nejak pomôcť svojimi nejakými znalosťami. Každý má viac menej nejakú sériu kontaktov, kde by vlastne ľudia sa vedeli dávať tak dokopy, ale keby poznali nejaký kvázi index všetkých kreatívnych ľudí v Bratislave, tak veríme, že akože mohli vznikať celkom pekné nápady v rámci našej siete, ktoré ktokoľvek sa môže vidieť. Takže neváhajte nás kontaktovať, táto platforma je otvorená pre kohokoľvek. Ďakujeme.